Čus lidi, vítejte u dalšího videa a vítejte na mém druhém kanále, kde vychází skoro teď bude vycházet skoro každý den reakce, takže pokud se vám bude páčit tady ta reakce, nezapomeňte dát like a odběr. Cíl tady na tom kanále je minimálně 100 odběratelů a byl bych rád, kdybyste dal like pod tady to video, sdíleli a já to nebudu dál okecávat a jdeme na reakci, na kompilaci Siest třetí díl od Muna. Nazdar ľudia, takže ja vás vítam u tretieho dielu mojich kompilácií z Siest. Celkom ste ma prekvapili, pretože moje minulé dve kompilácie mali brutálne veľký úspech. A trochu som nečakal, že budem musieť za tak krátky čas nahantiť čo najviac záberov do tretieho dielu, pretože ho chcete. Takže som tu pre vás dal do tohto videa, čo som mohol. Jazdil som dosť často, takže dúfame si toto video užijete. Každopádne vám chcem ešte povedať, že na mojom kanáli stále prebieha súťaž o iPhone XR a bol by som brutálne rád, keby ste sa zapojili, pretože do tejto súťaže sa zapojíte tak, že dáte len odber na môj kanál. To je reálne všetko, čo potrebujete na to, aby ste sa zapojili do súťaže o iPhone. Napíšte mi každopádne ešte komentár, aby som vás v prípade výhry vedel kontaktovať. Hlasovať už budem každopádne zajtra, takže rýchlo nahádzajte tam tie odbery. Keď ešte nemáte môj merch, nájdete ho na munomerch.sk. Keď si kúpite niečo z Rocket kolekcie, dostanete podpísanú kartičku zdarma. Ja to nebudem zdržovať, tu máte kompiláciu. Pozrite sa na týchto policajtov. Príde vám tam niečo divné? Áno, pretože na tejto križovatke je len jeden pruh, z ktorého sa ide aj doprava, aj doľava a ostatné dva pruhy sú protismer. Jeden je protismer pre auta a druhý je protismer pre tramvaje. Takže títo policajti stoja v tramvajovom páse v protismere. Oni tam vôbec nemajú čo robiť. Policajti sa totiž budú riadiť zmeteným C-čkom, ktoré je v protismere taktiež. Pani, ja tú križovatku poznám a do protismeru sa rozhodne trepať nechcem, pretože viem, že tam... Je vidět, že Mun má prostě projednou už Prahu hodně dlouho. Tramvaje normálne chodia, takže som v svojom pruhu a odbočujem doľava tak, ako mám. Sú v protismere a ešte vytrubujú na niekoho, kto ide správne. Každopádne som dúfal, že ma zastavia, aby som im to vedel vysvetliť, ale keďže ich môj fanúšik, ktorý bol každopádne hneď za mnou, vytrúbil, tak si asi tí tupci uvedomili, že asi niečo neurobili dobre. Tak sa ešte potom zaradili vedľa môjho auta, čo mali na mňa vražedným pohľadom a hneď odprejskli na ďalšej odbočke. Každopádne sa do toho imaginárneho pruhu začali radiť všetky ovečky zo zadu. Som zvedavý, ak by sa spravili, keby tam akurát išla tramvaj. Ale je celkom halus, že Slovak pozná pražské križovatky lepšie ako samotná pražská polícia. Ach, aj tie dvojpruhové odbočky, incoming. A pozri sa, čo urobí typka v sivom Opli. Skoro nabúrala do BMWčka. Hej, máš tam tabuľku, podľa ktorej vieš, aký pruh je do akého smeru. Máš to dokonca nakreslené aj na ceste, boha, čo viac potrebuješ? Ja, zabudol som. Účko. To nepomôže ani vysvetlenie, to je proste kliatba, alebo ja neviem. A vedľa mňa sedela priateľka, ktorá je tiež pôvodom z Ústí. Účko, vole, povedz mu niečo na ne. A co mu mám asi jako říct? Je to z Ústí, no tak... No tak jako Ježišmaria. Tu sa ty tak rozhodol na poslednú chvíľu. Hej, ja nechápem dementov, ktorí majú pripájací pruh dlhý a ranný kabel a aj takto pošlu na diaľnicu v 50-ke. A ohrozia tým ostatných. Takže mi to úplne jedno. Hej, tak to neviem, ako to je u vás v Česku. No nic. No nic, to je, vole. Kamo. No prostě jako je to divný, jako tohle. Ale nemá náhodou autoškola čo najviac jezdiť v pravom pruhu, aby neprekážala? Týpek predo mnou išiel rovno a v poslednom momente sa To je klasika v Budících, že borec si myslí, že pojede do tady toho pruhu a
A prostě to. Podívejte se na to Zrazu rozhodol, že pôjde doprava. Jo. To se stává i tak, že bojec jede nejdřív tam a pak zpátky sem. Jo, protože jede odtud a půjde zpátky na tady tu čáru prostě. Jo. To už nechápu, jako, a hlavně Pražáci. To je klasika. No, to jsou idiot. OK, už dlhšiu dobu ma vysiera na mojom aute to, že bezpečnostný systém ma dokáže upozorniť na chodca popri ceste laserovými svetlami, aby som ho nezrazil. Problém je ale v tom, že mi auto kedykoľvek práve kvôli tejto funkcii svieti na random ľudí, čo chodia po chodníku. Napríklad ako v tomto klipe. Prečo mi auto blíka na ľudí? Do piči! Naplánovat nábytek tak, aby se perfektně vešel do kanceláře či pracovny a hlavně i do Akože za ten čas už mohol ten krúvač prejsť asi 5 krát. No bože, no. Tu som uvoľnil miesto motorkárovi. Týpek chce proste len predísť auto, ale to auto si povie, že ne, teba nepustím, moja cesta. Mission failed. We'll get 'em next time. Tu týpek poriadne nezastavil na križovatke a skoro ma nabral spredu. Tak to je klopatka. Na toho typka som zbytočne vtedy netrubil, ale prosím guys, dávajte pozor, kto je za vami. Nehovorte mi, že ten kamión išiel na Zelenú more. A presne takáto je atmosféra, keď na jednej pražskej križovatke vypnú semafory. Toto je každopádne úplne tá istá križovatka. To je chaos, čo? Tu som našiel tento nádherný kúsok. Je trocha divné, že idete niekde, kde je jednosmerka a zrazu sa na vás vyvalí dodávka. Jak sa tam ten degeš dostal vôbec? Sorry, but my pee is small. Asi takto reagujeme my, Sabinovčania z východného Slovenska, na seba, keď sa náhodou stretneme v Prahe jedenkrát za život. Typek sa nerozhľadol a proste to jítol do pruhu. To najradšej salý minút. Tak ty vole. Skoro teda. Tunak toto BMWčko úplne to isté, mŕtvý uhol. Alebo len nepozeranie do zrkadiel. Jazdím si s libereckou perlou po Liberci a zrazu hľa... Šofer kamionu. Tak ono je to docela... Ty vole. Ten byl úplně jinde. Ten taky dostal infarkt. Vynolevač. Týpek. Stray face. Stupid bitch. Stepping in the ranks won't get your trashy ass rich. But he was fun, but in this Monday, I'm by myself and had to
Tu na takto som kamioňakovi asi tak 300 krát uľahčil život. Judas, it's time to face the music. Resurrect the speakers with them A tu uľahčili kamioňaci život mne. cannon rolling. Words are bullets in the mouth. It's a gun, but you never had trigger discipline to shut the fuck up. With you, I'm no longer can't keep it a buck. Ain't friendly fire if you've always desired a matrix like the play to hit and run. Teach a man a fish, let a homie borrow your net. After a few hits and some clicks, niggas out here quick to forget. Trying to cut up my grind, but yo, the rooster go sing. Ředitel tohohle autobusu, svět a... No nic. Tu na k tomuto typkovi vypadla z furiku tyčka priamo na cestu. No nic. No, vole, nemá to tam mít takhle udělaný, jako. Má to mít úplně jako připravený tak, aby mu to nespadlo. Dobrý, no tak to jdem dát do piče. Tak sme sa rozhodli, že tú tyčku aspoň odsunieme nabok, aby neprekážala v ceste. A typek už má odstavené auto a už si po to išiel. Typkovi vypadne tyčka, ty vole, tak to jo. V tomto klipe mi bezpečnostný systém hodil tvrdú brzdu pre nič za nič. Kriste. Kľud, more auto, čo je? Ty vole. To je ty reklamy, jako Burga. Krása patří tobě, ne jemu, ne jí. A už vůbec ne tetěda. Tu sme mali plnú zelenú a odbočovali sme doľava. No v tomto prípade musíme... Tohle. To je v Budíkách a tohle je klasika. Že buď nějaký lidi prostě půjdou takhle a během jako červenýho. A nebo tady prostě půjdou jen tak najednou prostě. Jo. A nebo prostě tam začnou stát a ty jdeme ti a nevím co se dělo jako tady to. Musíme dať prednosť chodcom, ktorí majú zelenú taktiež. A nejaká pani tam z neznámeho dôvodu stála, aj keď mala zelenú a úplne zbytočne brzdila provoz. Tak ty vole, tak tohle jako nenávidím, jako tohle. Jako v Budíkách to není jako normální, jako. Tak ty vole. OK, takže toto som ja a nudla. A toto vzadu je typek, ktorý sa snaží vyparkovať do svojho miesta. Kámo, vždycky, když parkujete, tak kámo, koukejte, co je za vámi, protože vole, tohle, co se stalo, tak to není uvěřitelný. No nevšimol si autobus, ktorý mal prednosť a stalo sa toto. Tak ty vole. Model jako zbavil, jako kámo. Já chápu jako ty řidiči. Tohle řešit ty vole. Autobusakovi sa absolútne nečudujem, prečo za ním vybehol. Pretože to vyzeralo tak, že ten totálny dement v tej bielej Kii nemal absolútny prehľad, kde vycúvava a ešte bez ospravedlnenia odišiel ako totálny zbabelec. Ohrozil seba a ohrozil aj ostatných v tom autobuse. Totálne bezohľadný človek. Mimochodom, keď už sme pri tom, nerozumiem ľuďom, ktorí na takýchto parkoviskách parkujú čumákom dopredu. A hlavne tí, čo nemajú vzadu kamery, jak môžu potom vidieť, kde vycúvavajú. Nie je ľahšie si do miesta najprv zacúvať a potom len vysť z toho miesta už otočený dopredu. Ja to robím takto stále a nikdy sa mi takéto niečo nestalo. Guys, come on. Jo, aj keď to nebol najdlhší diel, ale dúfame sa vám táto kompilácia páčila. Keď áno, tak zanechajte odber a zvonček. Tým sa rovno zapojíte do súťaže o iPhone a všetkým... Takže pokud vám páčila tady ta reakce, tak dejte like a odběr a já myslím, že